A i mě vyhlédneš? Či nie si těhotná, alebo tak? Hej, to by asi vyriešilo všetky naše problémy. Ne, prepáč, já viem, to bol blbý for. Tak môžem prehliadnúť ja teba. Skontrolovať si, že či sa už naozaj nehneváš. No a vyzerá to, že sa nehnevám. Trošku to tak vyzerá. Synák, kujem železo za horúca. Barcelona to nie je, ale po tých stresoch, čo sme zažili, Piešťany, predĺžený víkend. Čo? Čo povieš? Už som ti vybavil aj voľno. Ja neviem, to je strašne milé. A pôjdeme ty, ja, Denisa, Miško? Nie. Iba ja a Matilda. No, ty sa postaráš o Jakuba. Teda môžeš aj s Deniskou, aj s Miškom, len teda neviem, že či malé dieťa je vhodné pre rekonvalescenta. Takže ty a Matilda, lebo vy ste mali obrovské stresy, hej? Presne, presne. A sme aj starší ľudia. Vieš čo, ja ti poviem, čo vy dvaja ste. Vy ste hoveda. Vy ste sebastredné, egocentrické hoveda. Hoveda? Áno. Áno, matka sa má starať o svoje decko a ty... Jo. Ja budujem rodinu, dávam dokopy tvoju zlomenú matku, aby mala silu starať sa o nás. Ona a starať sa? Ty si úplne mimo. Tej ženskej ide iba o seba a pardon, ešte o tvoje prachy. A to je všetko. Kedy už pochopíš, prosím ťa, že si len obyčajný debil, ktorého dokonalo zmanipulovala? Kedy? Nepostrážiš vlastného brata. Je nevlastný a nie, nepostrážim. Ja mám vlastnú rodinu, na tú tvoju novú nemám čas. Jedni Piešťany by ťa nezabili, veď my sa neserieme do Barcelony ako doktor Darovec. Čo, už nepokračuj, otec, lebo... Lebo? Lebo ti jednu trafím a ty veľmi dobre vieš, že to mi ide. Prepáčte, doktor Darovec je do Barcelony. Čo? No, s deťmi, zajtra. Tie nebudú asi byť otca ako mňa, Noel. Potrebuje terapiu, ujmete sa ho? Teda pri všetkej úcte, pán profesor, ja by som vám tiež teraz najradšej strojila. A to je vaše Matilde.